Je strašne veľa požiadaviek. Riešime to od tých s najvyššou prioritou, to nazvem, po tie s nižšou prioritou. Určite všetko poriešiť nevieme a neporieši to ani mestská polícia v rámci iných miest. Často sa nám stáva pri preverení podnetov od občanov, že občania majú požiadavky, ktoré sú neprimerané v rámci kompetencií mestských polícií. S týmto faktom sa pasujeme už veľmi dlho a už dlhšiu dobu sa pripravuje aj nový zákon o obecnej polícii, ktorý by poriešil veľa nedostatkov v aktuálnom zákone. Napríklad už je problém vykázať bezdomovca z verejného priestranstva. Vo všetkom musíte mať nejakú zákonnú oporu a samozrejme musí to byť všetko finančne kryté. To znamená, ja by som tiež bol veľmi rád, keby sme počet mestských policajtov aj zdvojnásobili. Určite by som pre nich robotu mal, len všetko je to o rozpočte. Teraz sme modernizovali napríklad informačné systémy, máme prístup k lustrácii vozidiel, čo tiež sme nemali dlhodobo. Takže všetko to stojí peniaze a budeme žiadať nejaké navýšenie rozpočtu, aby sme vedeli nielen počtom policajtov, ale aj materiálno-technickým vybavením riešiť problémy mesta. V meste Spišská Nová Ves je stále aktuálny a platný projekt tzv. Bezpečné mesto. Tam sa uvádza, že počet príslušníkov mestskej polície by sa mal navýšiť, keď zoberiem 35 000 obyvateľov, na počet 35 mestských policajtov. To znamená, máme nejaké predsavzatie každý rok navýšiť počet mestských policajtov aspoň o jedného. Len všetko je to závislé od rozpočtu a samozrejme sú priority mesta nielen polícia, ale aj samotná výstavba. Jednoducho tá problematika je veľmi obsiahla.